podnikateľov Slovenska, ktoré sa zakrátko objaví na stránke zahojený.sme.sk. Milí občania, nerozumieme tej vlne nevôle, ktorá sa proti nám v spoločnosti dvihla. Veď my vás máme radi, vy ešte stále máte peniaze, ktoré nám nepatria. Viete, keď sa zakladala táto republika, my už sme mali nejaký kapitál z manažovania národných podnikov. Riadiť štát s 5 miliónmi občanov je o dosť tvrdší oriešok. Ale my sme tú výzvu prijali a pozrite sa okolo seba, ako ďaleko sme to dotiahli. Sme s vami od kolísky po hrob. My sme nemocnica, ktorá vás privedie na svet. My sme tá novostavba, v ktorej budete bývať. My sme banka, ktorá na to vašim rodičom požičia. To my sme ihrisko a park, kde by ste sa mohli hrať, keby sme to nevyužili na niečo zmysluplnejšie. Takže budete doma pozerať ako deti televíziu. A to sme tiež my. Keď si nájdete prvú lásku, my budeme to zrevitalizované nábrežie, kam s ňou pôjdete na rande. My sme ten národný park, kam s ňou pôjdete na svadobnú cestu. A naše sú aj tie súdy, ktoré vás potom rozvedú. No a napokon, keď príde váš čas a vy budete ležať na smrteľnom lôžku, my budeme tá poisťovňa, ktorá vám to nepreplatí. Sme všade okolo vás a vy ste v našom láskavom objatí, nebránte sa nám. Naše firmy sa v podnikaní riadia jednoduchým pravidlom, že riziko je pekná vec, ale my nie sme hazardní hráči. My chceme jackpot za každý žreb a aj ho dostaneme. Keď nezafunguje biely kôň, pošleme čierneho. Na nás sa naozaj môžete spoľahnúť. Sme veľmi stabilné spoločnosti s tradíciou dlhšou, než by ste si chceli predstaviť. My sa nemeníme každé 4 roky, lebo nás nikto nevolí, to my sme si vyvolili vás. My sme tie istoty, ktoré si zaslúžite. To my sme tie hodnoty, ktoré trvajú. My sme tie nové tváre a aj tie overené riešenia. My sme to silné a odvážne Slovensko. My sme Slováci, ktorí sa spoliehajú sami na seba. S nami sa našla odvaha na reformy. My tuto u nás, tak v našom kruhu, toho dokážeme veľa a držíme vás stále nielen na Vianoce. Budúcnosť je naša. Vidím, že ste sem prišli spraviť agitku aj nové politické strany. Oni síce tvrdia, že s nami nič nemajú, ale my tiež nemôžeme stíhať všetko, dajte nám trochu času. Viete, tá vôľa ľudu, tá občianská spoločnosť a tak, to je veľmi pekná vec a nám sa to páči v zásade. Akurát vo firme to takto nemôže fungovať. Nebojte sa, my vám toto nebudeme pripomínať. Naopak, my vás chceme ubezpečiť, upokojiť. Priatelia, na čo tá nervozita z volieb? To nemôže dopadnúť zle. My to nedopustíme. Preto odporúčame, aby ste volili nás, stranu 1, 2 až 26. Lebo my sme si vás zvolili. Tak nebláznite a choďte domov. Ešte by ste mohli vnúknuť politikom mylnú predstavu, že nepracujú iba pre nás. Ďakujem. Ďakujeme Samovi. Ešte raz upozornenie, keby sa tu rozdávali